Nemajú ešte 18, no vedia namiešať skvelý drink, krásne ho ozdobiť a vlastne celý ho aj vymyslieť. Barmani juniori to poriadne rozbalili. Bratislavský medzinárodný veľtrh gastronómie bol zároveň aj možnosťou pre študentov stredných škôl ukázať svoje barmanské kvality. Momentálne dnes máme barmanskú súťaž juniorov, máme tu 17 študentov a máme perfektnú úroveň tento rok. Drinkom vymýšľajú študenti nielen názvy, ale sami aj kombinujú chute. Jedinú povinnú ingredienciu majú sponzorskú vodku 4 cl. Všetko ostatné je na nich, čiže nechceme im žiadnym spôsobom zväzovať ruky. Zaujímavé je, že to robíme už 6. rok, to znamená, že Gora vodka Master poriada Master Cup. Samozrejme, bez Gora vodky Master by to nebolo ako povinná ingrediencia, ale veľmi rádi s ňou miešajú, takže máme radosť. Pre každého študenta bolo pri príprave drinku dôležité niečo iné. Aby sme mali všetko spod tátie rasmuske žmarku a chceli sme robiť slovenský nápoj, ktorý by bol presne pre Slovákom určený. Tak ako sú slovenské kuchyne, tak by som chcela boli aj slovenské bary. Najviac ma baví koštovať tie drinky. Ale to nesmieš. Ja viem, ale tak treba. Každý barman by mal ochutnať drink aj každý alkohol, ako chutí, aby vedel pripraviť ten drink. Najťažšie asi ten stres a vidieť tých ľudí, ale akože zmiešať tie chute, tak to už je jednoduchšie ako ten stres prejsť. Účasť na takejto súťaži plnej svetiel a fanúšikov má pre juniorov veľký význam. Je to obrovská skúsenosť pre nich. Už len to, že postaviť sa pred publikum, predať samého seba, svoj drink, uvoľniť svoju fantáziu a uplatniť svoje zručnosti v praxi, si myslím, že to je pre nich na nezaplatenie. Erika Barkolová, Televízia JOJ.